Ak zločin storočia dostane dva národy na pokraj vojny, svet sa musí obrátiť na dve žijúce legendy. To je ten najväčší bobor, akého som kedy videl. Žiadne veľké citky. Najlepší americkí hrdinovia. Zdravím, dámy! Sú späť. Prišiel si do veľkého mesta. Zabili môjho otca. Moja sestra išla za vrahom do Londýna. Ty máš sestru? Jackie Chan. Ak jej zlomíš srdce, ja ti zlomím nohy. To je fér. A Owen Wilson. Myslíš si, že si veľký frajer so svojím karate? Vám ukážu pár nových trikov. Vyzeráte dosť komicky. V akčnej komédii. Ak to urobíš ešte raz, si mŕtvy. Šanghajskí rytieri. V pondelok o 21:40 na Jojke.